Takže vítajte pri krátkom návode pre platbu na portáli ImagePoster. V tomto videu sa dozviete, ako bezpečne zaplatiť za svoj tovar pomocou kreditnej karty tak, aby všetko prebehlo ako malo. Takže v princípe si vyklikáme nákupný košík, prihlásime sa, respektíve vyplníme svoje údaje, vyberieme spôsob výroby a spôsob dodania, následne spôsob platby, teda ja som si vybral osobné prevzatie a úhradu platby kartou predom, takže klasicky budeme pokračovať k zhrnutiu. Tu vidíme svoju fotku, takisto zľavový kupón, potvrdíme všeobecné obchodné podmienky a záväzne objednáme. Následne nám systém ponúkne dve možnosti. V našom prípade budeme platiť kreditnou kartou, teda vyberieme si platbu kartou. Takisto nemusíte sa bať toho, keď vám vypíše prehliadač nejaké kontextové okno. Áno, chcete odísť z tejto stránky a prepojiť sa vlastne na platobnú bránu TrustPay. Následne sa zapne platobná brána. Ktorá sa chvíľu načítava samozrejme. A následne do týchto políček vyplníte číslo karty a svoje údaje a následne dáte zaplatiť. Potom vám už systém už len ukáže potvrdzovaciu stránku a všetko bude v poriadku. Takže ak by ste mali akékoľvek otázky, tak napíšte na info@imageposter.eu a veľmi radi vám s tým pomôžeme.